Všetci odíďte. Nech sa deje čokoľvek. Ani jeden z vás sem nepríde. Bežte. Vítaj, chlapče. To ty si prinútil Vedata, aby sa priznal. Sadni si. Hovoril si z Nefes? Vraj si napísal list. Áno. Teraz už máš čisté svedomie. Nie. Nie. Prečo teda? Pretože teraz sa snažím očistiť hriechy svojho syna. Pozri sa, dal som ti slobodu. Tak len dúfam, že ma hneď nezabiješ. Pokúšam sa vynahradiť otcovstvo, ktoré som hlúpo odsunul nabok. Ja platím za svoje vlastné hriechy. Ak treba, aj svojim životom. Gulendam, teda Vedatovú matku som nechal celkom samú. Počúvaj, chlapče. Snaž sa, aby ťa žiadna žena neprekliala, pretože potom už vážne nikdy nebudeš mať pokojný život. Ja ho nemám. Si nahnevaný na pani Sanie však. Nehnevaj sa. Skús pochopiť, že ona ťa neopustila. O chvíľu tu už bude ráno. Dokončíme tú prácu teraz. Neprišiel som ťa zastreliť. Nemám zbraň. Tak prečo si prišiel? Pretože prišiel jeho čas, otecko. Odhoď tú zbraň. A? Ako sa máš, Tahir, keď ma vidíš? Ako sa cítiš? Ukázalo sa, že toho máme veľa spoločného. Tú istú ženu voláme manželka. To isté dieťa nazývame synom. Tvoja matka nie je matka, ako si myslíš. Tvoj otec nie je otec, ako si myslíš. Nie je to zvláštne. Ale to nie je tvoja chyba. Všetko je to kvôli nemu. Však, otecko. Povedal som, odhoď zbraň. Prečo? Aby ťa nezabil ten, ktorému si ty zabil matku a aj otca. Nechceš zaplatiť? Počúvaj, už som ti to raz povedal. Vždy trafím. Odhoď tú zbraň. Nie, otecko, nie. Hovorím ti to naposledy. Odhoď tú zbraň. Déjà vu, déjà vu, déjà vu, déjà vu. Tahir, to, čo mu hovoríš, život je len nutné opakovať. Povedal som ti, odhoď zbraň! Robíš všetko, len aby si Tahira ochránil. Snažíš sa, koľko môžeš, len aby mohli z Nefes utiecť. Prečo? Takto chceš zaplatiť za to, že si mu zabil rodičov? Je toto vykúpenie? Veľmi pekné. No a čo moje pokánie, otče, ha? Ha? Aké bude moje pokánie? Veď si zabil aj moju matku. Nie je odpustenie
istou formou zabíjania. Zabil si moju matku. Ja som podrezal otcovi hrdlo tvojimi rukami. Bol som ešte len dieťa. Aké bude moje pokánie? Kde je moje pokánie? Hovor! Kde je? Tu máš. Strieľaj. No tak. Strieľaj. Už som to urobil. Zopakujem to. Viem. Urob to. No tak streľ. Streľ! Strieľaj! Tú láskavosť ti neurobím, otec. Nezaslúžiš si to. O nie. Povedal som ti to. To, že vždy trafím. Lebo ja vždy trafím. Haló? Hoďa, Osman. Práve som obetoval svojho syna. Príď, preboha sem. Poďme ho umyť. Prosím ťa, pomôž mi, poďme ho pochovať.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Nech vás zachráni milosrdný Boh. Nech vás zachráni milosrdný Boh. Už ste sa rozlúčili so zosnulým? Odpočívaj v pokoji. Doğarken savruldun benden, bir can koptu bu bedenden. Kirpiğinin gölgesinden tanıdım ya seni oğlum. Kirpiğinin gölgesinden Ja som ti to povedal! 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 Aç gözünü bana uyan, bundan sonra bana dayan. Dünya geçse karşına, bil ki senden yanayım. Oğlum, oğlum. Sen daha yokken de vardı benim içimde bir andın. Söyle nereler
nerelerde saklandım. Seni bulmaya geldim oğlum. Söyle nerelerde saklandın. Seni bulmaya geldim oğlum. Aç gözünü bana uyan. Bundan sonra bana dayan. Dünya geçse karşına, bil ki senden yanayım. Oğlum, oğlum. Nič mi nepovieš? Bola to veľmi ťažká noc. No a kde si bol? S ujom Fikretom? Už sa nemáme čoho báť. Je koniec. Aký koniec? Všetky tvoje problémy sa skončili. Vedat je mŕtvy. Čo? Ty? Nezabil som ho. Bol to Fikret. Jeho otec. Pochovali sme ho spolu. Chcel ma zabiť, tak ho zastrelil. Jedna rana do srdca. Potom sme ho pochovali. Naozaj je koniec? Koniec. Tento príbeh sa tu skončil. Pane! Pán Fikret! Staňte, prosím!
Prosím, vstaňte. Poďte. No. No tak. Ja ani... Neviem, čo mám cítiť, ani... Neviem, či mám niečo cítiť. Teda časť zo mňa chce kričať, pretože som sa ho zbavila. Ale časť zo mňa... Vedat už nie je. Sme tu len my. Ty, ja a náš syn. To je všetko. Kde je? Kam ste ho pochovali? Pri Fikretovom dome. Tahir, môžeš ma tam vziať? Prečo? Pretože to chcem vidieť. Nefes. Pochoval som Vedata. Tiež to urob. A už sa viac netráp. V sne som videla pána Fikreta. Sme pridať ešte ďalej. Ty si dnes v noci nespal však. Nie, nespal som. Sme tu len my. Ty, ja a náš syn. To je všetko. Kde je? Kam ste ho pochovali? Pri Fikretovom dome. Tahir, môžeš ma tam vziať? Prečo? Pretože to chcem vidieť. Nefes. Pochoval som Vedata. Tiež to urob. A už sa viac netráp. V sne som videla pána Fikreta. Bola som v lese. Veľmi unavená. Pán Fikret mi podáva vodu. Pijem. Umývam si tvár. Veľmi sa mi uľavilo. Bolo to také reálne. Tahir, povedz mi to. Nenes to bremeno sám. Išiel som do Fikretovho domu. Mali sme otvorený účet, bláznivý Tahir a Sakine. Potom prišiel on. Mal pištoľ. Mustafa? Mustafa? Mustafa! Čo je? Už je ráno. Koľko je hodín? Už som zaspal? Poďme, vstávaj. Ako krásne ma ráno budíš. Ešte, že si ma takto pekne poboskala. Včelia kráľovná. Bože, dobrý. Rozprával si sa už s Tahirom? O čom sa s ním mám rozprávať? Mustafa, si v poriadku? Som v poriadku, zlatko moje. A čo ty? Ako sa máš? Dúfam, že si v poriadku. Hovorím o bláznivom Tahirovi a Sakine. Bože môj, a to je ešte len ráno, žena. O tomto probléme nie je čo hovoriť. Tahir je skutočný brat pre mňa a pre dvojčatá. Bodka. Môžem ti aj prisahať, že to tak je. Bože môj. No tak dobre. Hovoríš naozaj pekne, ale... Povedal si to aj jemu? Povedal. To, že je môj brat a bodka. Čo ešte chceš? Bože. Prečo som sa ja vydala za takého bezduchého muža, ha? Som príťažlivý svojimi modrými očami. Poď sa pozrieť. Nechaj to dieťa a poď do postele. Poď sem. Poď. Tak dobre si atraktívny. To naozaj si. No tak už vstaň. Bože môj. Poďme vstaň a urob, čo máš. Vezmi Tahira a porozprávaj sa s ním. Povedz mu, že je tvoj brat. Aj keby tento svet zničili, toto sa nikdy nezmení. No tak vstaň. Vidíš to, Bože môj dobrý. Dievča, veď som ti povedal, že som mu to povedal. Povedz mu to znova. Stane sa ti niečo? No tak vstaň. Vstaň. Bože môj, tak to od rána. Čo je to za trest? Vstaň.
Zlatko moje. Nevenuj sa mne, ale venuj sa dieťaťu. Nevieš hovoriť o citlivých veciach, tak sa aspoň raz snaž to ukázať. Synček môj drahý, nebuď otravný ako tvoj otec, dobre? Nebuď taký medvedík ako je on.